Ahojte, dnes vám ukážem pokus na elektrolízu. Budeme potrebovať NaCl, drôtik, nejaké svorky, tuhu z ceruzky, samotnú ceruzku, ktorú olúpeme, aby sme dostali ten uhlík. Potom budeme potrebovať indikátor, v našom prípade fenolftalén a nejaké baterky. Najprv si pripravíme roztok NaCl. Teraz si nalejeme roztok NaCl do takejto účkovej skúmavky. Teraz si pripravíme dva drôtiky a dve tuhy z ceruzky. Dva drôtiky pripojíme o baterku a na každý drôtik pripevníme tuhu z ceruzky a pozorujeme, čo sa bude diať. Plynný chlór sa vylúči na kladnej elektróde. Vznikajúci sodík okamžite reaguje s molekulami vody za vzniku hydroxidu sodného. Ďalším produktom je vodík, ktorý môžeme pozorovať ako bublinky unikajúceho plynu pri zápornej elektróde. Keďže použitý roztok soli obsahuje indikátor, vznikajúci zásaditý roztok vyvolá farebnú zmenu, čo pozorujeme ako farebné písmo písané obyčajnou grafickou ceruzou.